Milí fanúšikovia, vítame vás pri ďalšom dieli podcastu Futbal na východe. Naším dnešným hosťom je hráč, ktorý dokázal streliť gól Manchester United, Thibautovi Courtoisovi a ďalším skvelým brankárom. Jožko Dolný. Jožko, vítaj u nás. Ďakujem za pozvanie. Joži, sme radi, že si k nám prišiel, momentálne sviatky skončili, ako si ty sviatkoval? Tak tým, že hrám v zahraničí, tak som sa tešil na svoju rodinu, ktorú teraz vydám menej. Tak sme s rodinou prišli na celé sviatky domov, užili sme si to až, pretože bolo toho veľa. Stretávky s jednou rodinou, s druhou, s kamarátmi. No a zajtra odchádzam naspäť, začínam príprava, takže užili sme si to výborné. Po zranení si už v poriadku, alebo je tam stále ešte nejaký oddych? Začínam postupne trénovať, už 3 týždne behám, ale idem krok za krokom, aby bolo všetko v poriadku, aby som sa mohol vrátiť čo najskôr na ihrisko. Ako vy trávite sviatky? Ako taká klasická rodina, alebo máte nejaké také nezvyčajné ešte zvyky okolo toho, okolo Vianoc? Myslím, že ako asi každá rodina tu kostol, potom máme, samozrejme predtým najprv máme večeru, jeme asi to, čo každý, rybu, šalát, pomodlíme sa, poďakujeme, ideme, prídu darčeky pre deti, pre všetkých, sa trošku potešíme medzi sebou a tak ideme na svätú omšu. Takže taká klasika. Tri oriešky pre popolúšku, sám doma. No, sám doma hlavne. Jožko, aké boli tvoje futbalové začiatky? Ty pochádzaš z Dubravy, ale tam nejaký futbalový klub nie je, keď sme si to dobre pozreli. Ako vlastne ty si začínal s futbalom? No keď ja som bol keď som začínal, tak futbalový klub tam bol, ale len vlastne boli muži, ktorí hrali to posledné, čo sa dalo, nejakú triedu to vtedy bolo. A ja som vlastne začínal v Dubrave na ihrisku s kamarátmi, kde sme stále po škole hrali až do tmy futbal, až som prestúpil vlastne do 5. ročníka do Spišského Podhradia. A keďže od 1. do 4. ročníka sme mali školu v Dubrave, tak som bol len doma. Tak som musel ísť na tú školu do Spišského Podhradia a tam sme chodili na nejaké futbalové turnaje zo školy, až prišiel za mnou tréner Komára Jožko a oslovil ma, že kto som, odkiaľ som, lebo ma nepoznal a zavolal ma na také moje prvé tréningy v nejakých 13 rokoch, keď si dobre spomínam, do Spišského Podhradia. Prišiel som na tréningy, no a tam to celé vlastne začalo. Keď si to tak vezmeme, tak oproti tým dnešným deťom, ktorí začínajú v 7-8 rokov už, ja neviem, Prešove, Bardejove a tak ďalej, tak v 13 rokoch začať niekde v Spišskom Podhradí, tak to bolo už trošku neskorší vek, by som povedal. Tak... Cítil si ty možno nejaký rozdiel v tom, že si začal trošku neskôr v tom takom lepšom klube ako ostatní deti? Myslím si, že určite je lepšie začať skôr v lepšom klube, samozrejme, ale ja keď som bol mladý, ja som ani netušil poriadne, že môžem niekde hrať futbal alebo niečo zo mňa môže byť. Miloval som futbal, ako asi každé dieťa, ktorého má rado. Trénoval som, ani nie, že som trénoval, ale sme chodili si zahrať futbal stále, nerobil som nič iné a teraz sám viem, že je to iné, keďže aj keď som hral tu na východe v Tatráne, tak som trénoval individuálne malých chlapcov, takisto v Širokom, ktorí mali 7, 6, 8 rokov, hej. Ja som také niečo nezažil. A myslím si, že teraz tie deti majú obrovskú výhodu v tom, keď môžu začať v 6-7 rokov, ako začať v 13, ako som začal ja. Kto bol tvoj futbalovým vzorom v tom malom veku? Tak mne sa od malička páčil Brazílčan Ronaldo. A keď hral v Reále Madrid, tak to bolo úplne odvtedy mám aj ten môj klub obľúbený. Keď som videl tie krásne biele dresy, tak im fandím dodnes a Ronaldo to bol ten môj najobľúbenejší hráč. Bolo radosť pozerať na ňo. Ja sa narodil vtedy jak ja, takže to si pamätám. Dobre, ako je to celkom zaujímavé už len v tom, že veľa hráčov na tých dedinách vyrástlo, ktorí sa dostali do toho profi futbalu, by som povedal. Aké to bol? Kedy ty si vlastne sa dostal z toho Spišského Podhradia do Tatránu? Alebo si ešte medzi tým niekde bol? V nejakom inom klube? Nie, ja som hrával iba v tom Spišskom Podhradí, myslím, že nejaké 2-3 roky, až vlastne kým som bol v 9. ročníku. A vtedy sme hrali jeden Nike Cup sa volal turnaj. Sme sa dostali tu do Prešova na hrali sme proti Prešovu, proti Lipanom a ešte proti jednému mužstvu, to si už nepamätám. A tie mužstva boli nabité, pretože to bola vlastne kategória 92 ročník, ten môj, ale my sme boli v Podhradí možno 2-3 92, ostatní boli 93, 4, 5 a mladší, hej.
Čiže my sme tam boli takého slabé mužstvo, ale prehrali sme s Tatranom, tuším, možno 9-1-2, dal som tie dva góly, prehrali sme s Lipanami, myslím, neviem, 7-1-2, tiež som dal tie góly a tam vlastne prišiel vtedy Peter Senaj za mnou a ma oslovil prvýkrát ohľadom Tatrana Prešov, že by mal záujem, že by som prišiel tam, no a možno o týždeň, dva mi prišli ešte ponuky z Ružomberka a z Košic, tak z ničoho nič, zrazu chlapec z dediny, som mal sa rozhodnúť, kde chcem ísť na školu, lebo to bol 9. ročník, nevedel som čo ako, tak sme vlastne doma aj s rodičmi zhodnotili, že pôjdem do Tatrana Prešov, keďže to bolo aj k mojej vlastne dedinke najbližšie, a tak som prišiel do Tatrana Prešov. Skús nám priblížiť potom ten dorastenecký vek v tom Tatrane, ako sa ti tam nejak darilo a potom možno aj premostiť, ako si sa dostal vlastne z toho futbalu na dedine v podstate do ligy. Tak vlastne prišiel som do Prešova, kde začala asi taká prvá konkurencia pre mňa. Začal som tam pociťovať tie také, že ja som z dediny a tam bolo všetky takí frajeri z Prešova. A nebolo to ľahké, vtedy boli kategórie v 19. Ačko, Bčko, tam bolo zhruba 40 hráčov, bolo strašne ťažké sa presadiť. Chvála Bohu sa mi to podarilo, že hneď som začal hrávať v tom Ačku v tej prvej lige. Hrával som dobre, možno pol roku som dostal svoje prvé reprezentačné pozvánky, že už som začal od 17 chodiť za reprezentáciu, čo bolo pre mňa úplne ako sen. No a vlastne spomínam na tú dorastenecké obdobie veľmi dobre, lebo zažil som super partie, výborných trénerov, darilo sa vlastne v 19. sme boli majstri Slovenska, vyhrali sme aj ten československý pohár, neviem, či to bol prvý alebo druhý ročník vtedy, tuším s Hradcom Králové. A vlastne v tej 19. som hrával ako už mladší, som mal nejakých 17 rokov vtedy, kde som začal potom, tréner Kostelník si ma vypýtal do bedružstva, on bol vlastne asistentom Romana Pivarníka v Ačku a tam som asi odohral mesiac, dal som 4-5 góly a zrazu prišiel Roman Pivarník, pamätám ešte vtedy na Harlejke, ktorú mal, takú povestnú svoju, legendárnu, no tak došiel za mnou tam na tréning a povedal: Jožko, tak od zajtra si u nás v Ačku. Tak som bol úplne celý prekvapený, som ani neveril, lebo hral som tú dorasteneckú ligu a zrazu o mesiac som bol v prvom tíme, v prvej lige a o týždeň na to mi dal hneď prvý štart v derby v Košiciach, kde som hral nejakých 15 minút, tam som stredal Ľuboša Belíka, takisto môjho dobrého kamaráta. No a tak asi nejak začínali tie moje začiatky z toho dorasteneckého futbalu do toho mužského. Spomenul si aj tú mládežnícku reprezentáciu, tak ako máš na tú repre spomienky, kde si možno všade, alebo proti komu si zahral nejaké také možno známe mená, alebo týmy, s ktorými ste hrali? Skús nám to nejak priblížiť. Na tú reprezentáciu od tých 17 do 19 rokov spomínam úžasne. Pochodil som, dá sa povedať, skoro celý svet s reprezentáciou. Tam bolo množstvo zrazov, hrali sme proti všetkým skoro krajinám. Najviac, čo mi tak utkvelo, je asi to, keď som dokonca aj prvýkrát v živote letel s reprezentáciou a išli sme na Niigata Cup do Japonska, do Tokia. To bol 12-hodinový let vlastne z Viedne do Tokia. A tam bol úžasný vlastne zážitok pre mňa. Hrali sme na tom národnom štadióne, kde sa hrali asi 2 roky dozadu vtedy majstrovstvá sveta. Ronaldo, vlastne ten môj obľúbený hráč, tam dokonca dal gól a potom, keď som tam došiel, ja som dal takisto na tom štadióne gól a prvýkrát sa mi stalo, že dal som gól a videli sme tú našu akciu na tom obrovskom štadióne, na tej vlastne obrazovke, že sme si to pozerali, že dodnes pamätám, že to bolo také niečo, že wow, hej. Čiže to bolo super, zahral som si proti množstvo dobrým hráčom, ale všetkých ani nepamätám. Tak ako spomínal Šimon, tak mi utkvie určite zápas na tom Slovakia Cup turnaji, kde sme vyhrali s Belgickom 1-0. Ja som dal dokonca gól hlavičkou, čo nie je u mňa zvykom, a ešte aj Thibautovi Courtoisovi, ktorý je teraz hviezdou v Reále Madrid v mojom obľúbenom klube, čiže mám na to veľmi pekné spomienky.
Takže možno si ťa vyskautujú ešte do Realu, keď by Kurto asi spomenul ten gól. A už je asi neskoro. Tak ty si v podstate v tom mládežníckej kategórii ste odohrali aj ten prípravný zápas Manchester United vtedy v Prešove. Áno. To bolo v 19-ke, 18-ke? Áno. Tak. Vtedy som mal asi nejakých 18 rokov. Ja som už vlastne, ak som spomínal, už som trénoval a nastupoval aj v Ačku v prvej lige. No a vlastne bol zápas 19-ky Tatrana z Manchester United, tak nás tréneri stiahli na ten zápas. Chlapcov, ktorí sme tam vlastne boli v tom Ačku, ale hrali sme len polčas. Ten polčas sme dokonca vyhrávali 2-0 a podarilo sa mi dať krásny gól, čiže mám na ten zápas naozaj pekné spomienky. Skoro plný štadión na starom Tatrane. Aké to bolo už v tom veku odohrať taký zápas pred dosť ľuďmi na hlavnom štadióne Manchester United? Bola to veľmi silná motivácia pre vás? Ukázať sa? Jednoznačne áno, my sme boli, tak ako všetci mladí chlapci, sme tie kluby sledovali v telke, keď hrali tie anglické ligy, španielské ligy a zrazu príde také gigantické meno do Prešova, čo sa nestáva často. Neviem, či tu, asi to boli len raz za celý náš život. Prešove hrali raz. Prešove raz, takže sme sa na ten zápas veľmi tešili, samozrejme všetci sme ho chceli hrať a to už bola tá čerešnička, že sa mi podarilo ešte streliť ten gól. Nebol si trošku taký skormutený, že len polčas si mohol odohrať? Ja som typ hráča, ktorý chce stále hrávať, čiže určite som nebol šťastný, ale vedel som, že o 3 dní na to som už išiel za to B-mužstvo hrať, takže bol tam nejaký program, tak som to musel rešpektovať. Ja som na tom zápase bol, to si pamätám, ako umelé osvetlenie, kopec ľudí, Manchester United, tedy tak hovoríš, bol 2-0 polčas, konečný 2-2. Áno. Keď si pamätám. Jesse Lingard, neviem, či ešte nehral vtedy. Áno. To je tak, no ako v dnešnej dobe už je asi ťažké tu dostať takýto veľkoklub na taký prípravný zápas, no ale čo vieme, možno sa to znova podarí a naše deti si zahrajú proti takému mužstvu. Dobre. Mal si niekedy ty taký bod, že si začal pochybovať o tom, že či si správne vybral tú futbalovú kariéru, alebo si radšej mohol robiť niečo iné? To som nemal nikdy. Možno som mal skôr také niečo, že som to chcel viackrát v tej mojej kariére zabaliť, ale stále nejaký ten môj vnútorný hlas a tá sila, ktorú viem, že mám vo vnútri, mi povedala nevzdaj to a som išiel ďalej, za čo som veľmi rád. Ale nikdy som nerozmýšľal nad tým, že by som robil niečo iné, lebo viem, že som sa rozhodol správne a hlavne to nebolo o mojom rozhodnutí, všetko prišlo úplne samo, prirodzene, jak som vravel. Začal som neskoro, nejaké prvé tréningy, bavilo ma to, darilo sa, bol som v Tatrane potom a pomaličko to začalo napredovať. Čiže čo by si poradil tým mladým chlapcom, lebo tvoja kariéra mala celkom taký stabilný a rýchly spad od toho veku, kedy si začal. Čo by si poradil možno tým mladým hráčom alebo hráčom, ktorí teraz sú možno v tom veku, čo ty si spomínal, že začínajú s tým futbalom a chcú sa ďalej rozvíjať a presadiť. Čo bol taký možno tvoj life motiv toho, že si to dotiahol až do tých reprezentácií, do ligy a teraz vlastne tam, kde hráš? Tak ako som povedal, myslím si, že je najdôležitejšie, že sa nevzdať, lebo osobne si myslím, že príde strašne veľa momentov veľmi náročných v tej hráčskej kariére, ktoré som zažil aj ja sám, či sú to zranenia, či vám nesadne tréner, vám nesadne mužstvo a tak ďalej, ale myslím, že je najdôležitejšie sa nevzdať a veriť sám seba, trénovať poctivo stále a tí chlapci teraz v dnešnej dobe majú obrovskú výhodu, že začínajú skoro. Čím viac na ihrisku to dieťa je, si myslím, tak tým lepšiu kariéru môže mať. Čím viac tréningov absolvuje, to isté vie to tým deťom len pomôcť. Čiže keď ich rodičia v tom podporujú a majú úžasné podmienky, ktoré my sme nemali niekedy, to musia využívať a veriť svojim snom. Jožko, ty si v podstate začal kariéru tu profi v Tatrane Prešov. Z Tatranu si odišiel na hosťovanie do Michaloviec. Áno, bol som tam pol sezóny A následne prvý zahraničný angažmán v Brne. Áno. Ako sa to zrodilo? Brno bolo, to bola taká situácia v Tatrane vtedy, že nebola úplne ideálna, čo sa týka finančných Nebolo peniazy. Prémií. Ani nešlo o moje peniaze, pretože ja som bol mladý chlapec, kde som nezarábal veľké peniaze, ale vtedy bolo také obdobie, že sme tie výplaty ani nedostávali, sa dlho čakalo a nebolo to ideálne v klube. Ja som bol vlastne aj mladý, ktorý
nedostával som nejak veľa šancí, pretože tí tréneri si stále doniesli nejakých svojich skúsenejších, keďže sa hrálo väčšinou stále v Tatrane o tú záchranu, tak vlastne s mojím manažérom sme sa hodnotili, že potrebujem si nájsť nejaký klub, kde by som mohol skúsiť sa urobiť ten nejaký krok dopredu a prišlo Brno, išiel som sa tam ukázať a podpísal som tam zmluvu a bol som tam. O tebe panuje taká jedna príhoda, ktorú si mi rozprával, že raz si prišiel domov a pred domom ťa čakal pán Vengloš, agent. Áno. Vieš nám to priblížiť? No to bolo fakt, že z ničoho nič a neviem presne, ak sa to zrodilo, len mi jeden deň niekto zavolal, povedal mi, že ja som pán Vengloš, som nejaký hráčský agent, ja som dovtedy ani žiadnych agentov nepoznal a on vlastne si ma vyhliadol na tých reprezentačných zrazoch, že sa mu páčilo vlastne, jak hrám a zrazu jedného dňa mi on zavolal a prišiel do našej dedinky, do Dubravy, pamätám, bolo asi meter snehu nasnežené. Zima, ja bývam v našej dedine rovno pod kostolom, dokonca bola nedeľa, bola svätá omša ráno, vieš, ako to na dedine býva, že všetci idú do kostola a ja som kvôli tomu nešiel teraz do kostola, lebo on mal prísť presne v tom čase, ak bol kostol. No a nakoniec kvôli tomu snehu prišiel trošku neskôr, že akurát vychádzali ľudia, keď on došiel. A došiel na takej Audine obrovskej, kde v tom čase, neviem, či som vôbec tie auta také videl, hej, reálne. Lebo ja som vlastne bol len u nás na dedine v Dubrave a pamätám, že všetci ľudia tak pozerali, čo to za auto prišlo tam do Dolných, vieš, ak sa na dedine hneď hovorí, ne? Každý každého pozná, takže hneď sa to začalo, no ale prišiel, sadol, zoznámili sme sa takisto s rodičmi, povedal mi, čo by ja chcel mi pomôcť a tak ďalej. No a tam vznikla taká naša spolupráca, ktorá trvala. Koľko si mal rokov vtedy? Myslím, že nejakých 18-19 rokov, asi tak nejak, keď sme začali tak spolu my. Lebo dnes už agenti chodia za deťmi, za hráčmi v 15-16 rokov. Dá sa ti, že je to v poriadku už takto skoro tých hráčov oslovovať? Tak myslím si, že toto je teraz taký aj biznis, by som povedal, pre tých agentov, lebo čím mladšieho odchytia nejaký talent, nejakého šikovného hráča, tak majú väčšiu šancu ho niekde predať, pretože vieme, aký je trend dnes. Keď som mal ja toľko rokov, taký trend nebol, že zahráš jednu pol sezónu v lige, zahráš ju, poviem príklad, niekedy aj priemerne a zrazu o pol roka už prestupuješ niekam, hej. Toto vtedy nebolo, vtedy si musel naozaj byť dobrý, že by si dostal aspoň 10 minút v tom Ačku, hej. Čiže je to iné, vidím, že ten futbal je čoraz väčší a väčší biznis. No a agenti takisto sa chcú niečím, alebo potrebujú sa niečím živiť, tak odchytávajú tých hráčov už tak mladých. No a myslím si, že keď ten futbalista odchytí nejakého dobrého agenta, ktorý mu reálne vie pomôcť, aj ho nastaviť na tú správnu cestu, lebo si myslím, že to je to najdôležitejšie. Zažil som tiež, keď som bol mladý a zrazu prišiel manažér, prišli tie reprezentačné zrazy, hrával som v lige, zrazu som si myslel, že už som najlepší a už nie je na mňa. Hej. A presne vtedy musí prísť niekto, kto toho chlapca udrží pevne na zemi nohami a ho usmernia, mu povie, musíš robiť to tak a krok za krokom môžeme urobiť nejaký dobrý prestup alebo urobiť tebe dobrú kariéru. Čiže keď je to dobrý manažér, tak je to super, ale dneska je veľa manažérov a každý pozerá, alebo veľa manažérov pozerá len na ten zárobok z toho. Vrátime sa ešte teraz k tomu Brnu. Na čo si tam všetko musel zvykať? Bolo to v podstate prvé zahraničné angažma, nemal si ešte nejakú tú kariéru svoju rozbehnutú, v podstate bolo to asi také prvé vážnejšie. Ako to tam všetko vyzeralo, fungovalo? Ten rozdiel možno medzi tým slovenským a českým futbalom v tej dobe. To bola druhá liga Brno vtedy? Prvá liga. Keď som tak porovnal, že keď som tam išiel z toho Tatra na Prešov, tak to Brno bolo možno aj historicky, aj tak celkovo ako to mesto, ako ten Tatran, podobné kluby by som aj povedal, aj tým, že tam bol taký starší štadiónik, nie je že rovnaký ako v Prešove, ale také podobné niečo. Nebol ten skok nejaký brutálny, ale ja som vlastne tam mal trošku takú smolu, že
vybavili sa mi papiere, že môžem hrať, to v prvom kole som ešte nemal, ale už v druhom už boli vybavené, tak som nastúpil hneď v Liberci, pamätám na krásnom štadióne, oni ho tam majú v takej skale na 15 minút a tak sa tréneri prišli za mnou, že či by som zajtra išiel si zahrať trošku za juniorku, že som vlastne čo najviac hrával a ja hovorím, že jasné, že pôjdem, no a to sme hrali, viem, že v Pardubiciach a tam som sa tak prvýkrát, že vážne veľmi zranil, hrali sme na tvrdej umelej. Ja som išiel do hlavičky a vlastne obranca stoper ma podobral. Z tej výšky som hlavou padol na tú tvrdú umelú trávu, v zime to bolo ešte. No a toto, čo hovorím, len viem z rozprávania, lebo ja som sa prebral až v sanitke a nakoniec som mal otraz mozgu silný, prasknutú lebku a pol roka bez futbalu, čiže ja som tam stihol nastúpiť na jeden zápas v lige a potom som vlastne do konca sezóny absentoval, dával som sa dokopy, až tesne pred koncom tej sezóny som stihol nastúpiť za juniorku proti Dukle Praha na prvý zápas a tak paradoxne som dal gól hlavičkou a tam sme, tuším, vyhrali vtedy. Čiže na Brno mám také zmiešané pocity. Ale, ak sa hovorí, všetko zlé na niečo dobré. Máš vo svojom bohatej vlastne kariére, vo svojej jednu takú ostrovnú zastávku, čo je možno niektorí poslucháči alebo fanúšikovia nevedia. Skús nám to približiť, ako si sa ocitol na tých ostrovoch. Tak si myslím, že to je úplná perla futbalu, hej, že ja som skončil v Poľsku, kde vlastne som mal zmluvu na rok. Nebolo to tam úplne ideálne, odohral som tam toho menej, ako som plánoval a zrazu po tom angažmáne som nemal nejak veľa možností kam ísť. Mal som ponuku do Skalice, ale chcel som zostať v tom zahraničí, chcel som to ešte niekde skúsiť a môj švagor vlastne pracoval v Írsku a jeho majiteľ tej firmy, kde on pracoval, bol akoby sponzorom mužstva jedného v Severnom Írsku. Derry City. Nie, on bol vlastne sponzorom v jednom mužstve v Severnom Írsku v Glentorane, čiže ja som išiel vlastne, veľmi sa mu páčilo, keď videl moje videá, tak, že on tu takého hráča chce, že on ma bude aj platiť a tak ďalej a ja hovorím švagrovi, OK, zaplatil mi letenky, že mám prísť pozrieť, ja hovorím, dobre, idem pozrieť, však mám čas, uvidíme, čo to tam bude. Prišiel som tam, išiel som vlastne na prvý tréning, tá Severné Írsko bolo vtedy neúplne taká profesionálna úroveň, aj tie ihriska a tak ďalej, bola tam vyššia tráva, nejaké mäkké lopty a tak, ja hovorím, zaujímavé. Až zrazu som odohral jeden zápas prípravný, neviem, bolo o 9. večer sme hrali taký ten klasický, hej, ostrovný čas, prípravný zápas, odohral som ho celý, narazil som si palec na ruke a zrazu mi jeden manažér zavolal, ani už si nepamätám jeho meno, žijúci v Írsku, že počúvaj Jožko, ja som počul, že ty si tu v Írsku a mám pre teba výborný klub, Derry City, to je lepšia liga, tá Írska ako liga Severné Írsko, či by sa nešiel ukázať, a ja, že kedy? A on, že zajtra ráno, že ťa chcú vidieť. A ja hovorím, však 11 hodín ja som skončil zápas, nie? No a vravím švagrovi, čo, ideme tam, lebo bolo to, my sme bývali v tom Belfaste, ten klub Glentoran je v hlavnom meste v Belfaste, tak sme potom išli vlastne do toho Derry, bola to asi nejaká hodina cesty, on mal auto, tak ja som hovoril, že ideme tam, on bol kvázi jak môj manažer, som mu hovoril, pretože som tam išiel cez neho, cez nejakého majiteľa firmy. Došli sme tam, absolvoval som tréning sa mi extrémne vydaril, hej, až som skončil v Krčoch a tréner došiel za nami a začal niečo tam mu rozprávať, ja som mu nerozumel ani slovo, len ten mi vlastne švagor povedal, že počúvaj, že paráda, že toto tu potrebuje, že ťa hneď chce ísť podpisovať zmluvu. A ja hovorím, čo? Ja hovorím, ja som prišiel do tamtého druhého klubu, teraz som nevedel, čo povedať tomu sponzorovi, hej. No nakoniec sme zavolali najprv spolu s tým mojim švagrom tomu sponzorovi, aby sa neurazil, že čo on vlastne, som bol aj milo prekvapený, ma podporil, lebo poznal to Derry, že je to dobrý klub v tej írskej lige a že vie aj, že írska liga je lepšia, tak mi povedal, že nech tam idem a že stále nech prídem pozrieť na ten jeho klub v tom Belfaste. Tak sme si vlastne sľúbili, že samozrejme, no a išli sme hore, podpisovať zmluvu vlastne, hej, zo sekundy na sekundu po tréningu a ešte pamätám, jak som švagrovi hovoril, počúvaj, ja výbavu dačo aj za podpis, nech dačo máme, že proste sranda, my sme sa na tom smiali a dali mi aj vlastne niečo dopredu, myslím nejakých, ja neviem, 2000 libier, alebo koľko čo bolo vtedy super. To z peniazy. A hej, a hovorím, paráda, no tak zostávame tu, ne, tak
budem mať nový zažitok, som to bral tak. No a vlastne tak sa zrodilo to, že som bol v Derry City. Zajímavé. Bez manažera, bez nikoho, proste... Ale o tom je futbal. To je jak z toho filmu Gól. Áno. Klobúk dole, ale v podstate ty si v tom Derry City strávil rok a pol? Nie. V Derry City som strávil 3,5 mesiaca. Lebo oni hrajú inak. Nehrajú systém, jak my. Oni začínajú v januári a končia október a november, december tam je off. Oni nemajú to ani platené. Oni tam zmluví na 10 mesiacov, no a ja som tam prišiel, tuším, v júli alebo auguste, ja neviem, tak nejak. 18.1. tu máš napísané. Nie, 37. Tak, áno, môže byť. 2017. No a 18.1. si odišiel. Áno. Takže naspäť na Slovensko do Skalice. Áno. Takže nakoniec tá Skalica bola teda. No, tam bol tréner Kostelník, s ktorým mám dodnes výborný vzťah a on vlastne bol tu pri tých mojich začiatkoch, keď som tu v tom Tatráne bol, on tu bol tým asistentom, ako som spomínal, on bol v tej Skalici a dá sa povedať, že 3,5 mesiaca, alebo koľko som bol v tom Írsku, som bol v neustálom kontakte aj s trénerom. Ja som to bral ako novú výzvu, on ma tiež tom podporil, choď, naučíš sa jazyk, tak som to tiež zobral, že sa v niečom zdokonalím a musím nakoniec povedať, že to bol taký super výlet pre mňa, hej. Ani to neberiem, že som tam hral futbal, ja som tam nastúpil reálne naozaj na 3 zápasy, pretože keď ma tréner veľmi chcel, ja som netušil, ako to tam je. Hej, že na tie moje 3 pozície vpredu bol útočník, ktorý mal asi 37 rokov a keď ho tréner dal dole v 85. a išiel som ja na 5 minút, tak mu naložil z ihriska, že čo robíš, Kenny, a tie anglické nadávky. Ja som tak pozeral, že aha, OK. A práve ľavé krídlo boli reprezentanti Írska a Severného Írska do 21 rokov, hej, čiže tí museli hrať. Tak ja som vlastne potom po nejakých týždňoch pochopil tú situáciu, zavolal som aj moju rodinu, rodičov, ktorí prvýkrát leteli, že príďte, pozrieme si trošku Írsko, už keď tu som na tie 3 mesiace, hej, ale zase musím povedať na druhú stranu, klobúk dole. Klub mi zaplatil na týždeň hotel pre mojich rodičov, ja som býval v tom hoteli, klub mi zaplatil komplet všetko, čo bolo, aj keď som tam končil, bavili sme sa, či by som chcel zostať, či nie, ale som hovoril, že nie, že tam ten život bol veľmi drahý. A zárobky tam nie sú nejaké extrémne. Ja som to zobral, neviem, mám super skúsenosť do života a chcem ísť ďalej. Tak vlastne jedna pani z klubu so mnou išla aj do banky, zrušili sme účet, dala mi tie 2 výplaty dopredu, ktoré ešte by mi mali dať na ruku. Dokonca som ešte dostal aj nejaký bonus za to, že sme urobili tie predkola Európskej ligy. Ja som tam odohral, ja neviem, dokopy 90 minút. Čiže v prepočte na zápasy si bol najdrahší hráč klubu v histórii. Dá sa povedať. Ale boli naozaj úžasná mentalita, priateľskí, fakt naozaj ľudia a super skúsenosť pre mňa. Klobúk dole. Takže v podstate Skalica. Ako si vtedy vnímal ty tú výzvu, keď si tu prišiel? V podstate išiel si sa trénerom Kostelníkom. Skalica tedy bola v druhej či prvej lige? Cieľ bol asi postúpiť? Áno. Aká bola tedy druhá liga Slovenska? Bola dobrá, si myslím, že aj celkom taká kvalitná. Bolo dosť mužstiev, ktoré zaplatili lepšie peniaze tomu hráčovi, keď ho chceli v tej druhej lige ako v prvej lige. Ako polka možno prvej ligy vtedy, lebo naozaj boli veľmi nízke tie platy v tej prvej lige a ja som hlavne išiel kvôli tomu trénerovi, lebo vedel som, aký štýl hrá, aký futbal chce hrať a mne sa toto páčilo, ten štýl futbalu a preto som išiel tam za ním do tej Skalice. Máš nejaký taký pamätný zápas, čo doteraz na ňo spomínaš zo Skalice? Zo Skalice... Alebo niečo, čo ti tak utkvelo v pamäti? Asi ani nemám nejaký úplne pamätný zápas. Viem, že sme boli kročík od postupu, hrali sme dokonca vtedy baráž so Senicou o postup do prvej ligy, ale vtedy bolo v Nemčine prvý rok dokonca tá zmena, že neplatili tie góly vonku, sa to počítalo, hej, že keď to bolo 2-2, no tak nepostupovalo to mužstvo, ktoré dalo gól vonku, hej, ale to bolo inak, ako je teraz. No a my sme vlastne doma sme vyhrali 2-1 a dobre, 2-1 a tam sme vyhrali 1-0 a bolo keby 2-2 na góly a tým pádom oni... Dali viac gólov, ne? Áno, lebo nám dali, a dokonca to bol vlastný gól ešte, hej, čo sme taký tečovaný sme dostali, to pamätám, a kvôli tomu vlastne áno, 2-1 sme vyhrali doma, 1-0 sme prehrali v Senici. Čiže bolo 2-2 a kvôli tomu gólu sme vlastne
zostali v lige, nešlo sa do predĺženia a tak ďalej. Čiže to bolo také, no čo ma mrzelo, lebo sezónu sme mali super, išli sme do tej baráže ako suverene z toho druhého miesta, no len nepodaril sa ten posledný krok. V Skalici sa asi hra ťažko, nie? Stále zima, fúka. Áno, fúkalo tam dosť, áno. Tam je také prostredie, že veľa klubov tam ide len to rýchlo odohrať a čím skôr domov, asi mám taký pocit. No ale nehrá sa tam jednoducho. Ten taký skalický štýl futbalu a to celé je tam také nejednoduché pre tie mužstvá, ktoré tam idú hrať. Ty si v podstate zo Skalice išiel do Banskej Bystrice, tak? Áno. To bola prvá liga? A druhá. Takže z druhej do druhej. Áno, do ďalšieho mužstva, ktoré chcelo postúpiť. Koľko golov si tedy dal v Banskej Bystrici? Tam sa ti darilo? Nepamätám presný počet, lebo vtedy som ja ešte nehral útočníka. Tam som hrával také krídlo alebo desiatku. Tam sme mali vtedy Roba Polievku, dá sa povedať tak najviac na góly. Celé mužstvo sme hrali viac menej na ňoho, ale vtedy sme tam boli, myslím, že dobrá partia okolo trénera Vargu. A bol tam Blažej Vaščák, prišiel takisto po mne, bol tam Robo Polievka a ten Matej starší. A sme si tie góly fakt výborne rozložili. Robo mal najviac, ale ostatní sme dali tiež možno po 5-6 gólov, čo boli dobré čísla. Sme mali asi neviem, vtedy aj určite najlepší útok v tej lige. No a tam som vlastne strávil, tuším, 2,5 roka v tej Bystrici. Tam sme bojovali o ten postup, ale nepodarilo sa postúpiť ani v Bystrici. Spomínal si aj Senicu, z ktorou ste hrali baráž. Tam vo tvojom civičku futbalovom tiež rezonuje tento klub. Áno. Ako si spomínaš, vlastne už Senica síce je na futbalovej mape, ale z tej ligovej príslušnosti vtedy spadla až na úplné kvázi dno. No, tam myslím, že pán Levársky bol majiteľ. Áno. A keď on odišiel, tak to spadlo úplne. Ak si spomínaš na toto obdobie svojej kariéry? Čo sa týka mužského futbalu, do tých čias to bolo asi také jedna moja z najlepších zastávok. Mali sme naozaj výborné podmienky. V tej dobe Senica mala vybudované úžasné podmienky, pekný štadión, za štadiónom sme mali umelú trávu, ďalšie travnaté ihrisko, nafúkovaciu halu s umelou trávou, čiže naozaj super podmienky, výborná partia. Ja som došiel vlastne po trénerovi Hapalovi, tam tesne tréner Hapal mal zostať, on vlastne ma chcel, že som tam prišiel a on tesne pred môjim prestupom išiel do reprezentácie, tak nechal vlastne mužstvo a zrazu hľadala Senica trénera a došiel tréner Kostelník. Čiže my sme sa tretíkrát stretli spolu, ale na Senicu mám hlavne úžasné spomienky na tú partiu, ktorá tam bola. Sme bývali na takých 2 bytovkách, ktoré vlastnil pán Levársky, tam sme bývali hráči s rodinami, grilovalo sa, hrali sa hry rôzne aj s deťmi, čiže bolo to super obdobie a dodnes mám 2 výborných kamarátov, Roba Pilára tu z Bardejova a Mišašu zo Senice, s ktorými sa každý rok už možno 10-12 rokov stretávame, ideme stále buď v zime alebo v lete na chatu, čiže pekné spomienky mám na Senicu. Tak super. V podstate teraz pozerám, že si dal v Banskej Bystrici 14 gólov a na 16 si prihral, takže aj tá štatistika tej Bystrici bola fajn. Áno. Aké to bolo potom po navráte do Tatranu Prešov? Teba tedy oslovil pán Šestak, pán Michal, predpokladám, a prišiel si tu a nebolo tu nič. No, to bolo vlastne po období, v Bystrici som nehral pol roka futbal a tam mi prišlo také druhé v mojej kariére veľmi vážne zranenie chrbtice, som mal zlomený stavec, mal som problém chodiť, lebo mi to tlačilo na nerv a som to cítil až do celej nohy. Chodil som po rôznych vlastne tých špecialistov na chrbtice a tam mi všetci rozprávali, že musím skončiť s futbalom, že nemôžem ďalej pokračovať, lebo budem mať problém v normálnom živote a tak ďalej. A vďaka Bohu, vtedy to aj musím spomenúť za doktora Pavloviča. Je to vlastne syn legendy Láca Pavloviča, po ktorom máme aj pomenovaný štadión v Tatrane. Nebyť jeho futbal už určite nehrám. On mi vtedy vravel, keď som ho navštívil v Bratislave, že musím ho počúvať a bude dobre. A ja som aj nevedel, či mu môžem vlastne veriť, či nie, keď mi tí špecialisti na chrbtice hovorili, že už hrať futbal nemôžem, čiže bolo to pre mňa strašná rana. Pol roka som bol doma, ležal som s korzetom,
pamätám, že po možno mesiaci som začal dvíhať fľaše Coca-Coly, doktor mi dával tréningy, musel som naozaj ísť takým pomalým tempom, že by sa to nejak dalo do poriadku a vtedy vlastne mi končila zmluva aj v Banskej Bystrici. Chcel som nejakú zmenu, keď som už začal behať a tak videl som, že je to zatiaľ OK. No a ozval sa mi vlastne Stano Šestak. Mi zavolal, že ako sa mám, ako som teraz na tom. No som mu vravel, aký je môj aktuálny stav, že nie som úplne fit, že neviem, ako bude moje telo reagovať znova na tréningy, na zaťaže, lebo som dovtedy netrénoval. No a bola to 3. liga. Volal ma, že chcú vlastne akoby začať nový projekt. Stano, že pomôcť tomu Tatranu, aby neskončil na tej futbalovej mape. A ja vlastne aj musím povedať, že s mojím doktorom sme zhodnotili, že to môže byť kvázi pre mňa dobrý krok, lebo Tatran som mal v mojom srdci, dodnes aj ho mám a preto som aj mu chcel pomôcť, ale reálne som chcel vedieť, či vôbec bude mať ešte na tú 3. ligu fyzicky a či moje telo mi to dovolí. Tak som povedal, že áno a pamätám dodnes, že som zvažoval, lebo mal som vtedy aj iné ponuky, volali mi znova zo Skalice, tuším zo Zlatých Moraviec vtedy, ale ja som nevedel, ako na tom budem a chodil som ešte doma po výletoch a tak, pamätám a dal som nejaký príbeh a musím povedať, že pán Barna, legenda v Tatrane, ďalšia, mi napísal na príbeh, že kedy konečne prídeš. A ja v tom čase som nevedel, kto to je, nemal som ho ani v priateľoch a zrazu som sa dozvedel, že je to tam vedúci, bol vtedy mužstva v Tatrane, čiže tiež taká smiešná story a tak som vlastne prišiel vtedy do Tatrana. Takže on ťa priviedol. Nie, priviedol ma, ak som vravel, Stano Šestak. Keď môžem ja takú ďalšiu kapitolu. Išiel si sem do Raslavic, sme teraz v kultúrnom dome a keď si spomenul, že si sa vrátil do tej 3. ligy, tak ako si spomínaš na Raslavice, lebo vieme, že si tu odohral zápas, v ktorom bolo možno 800 ľudí, čo je asi rekord tu v Raslaviciach v 3. lige. A zbytok môžeš dopovedať ty. Robo bol tréner, nie? Preto sa pýtam. Ja som bol vtedy tréner, pamätám si. Sme prehrali 1-3 doma. A ideš ďalej. No, tá 3. liga bola nevyspytateľná súťaž, naozaj. Kde sme prišli vonku, bolo náročné. Hej. Ani tie ihriska v 3. lige vieme, že nie sú úplne ideálne a preto som spomenul aj to ihrisko, že my sme prehrávali v úvode takým gólom, že Berci si trafil taký vlastný gól, že to podľa mňa ani sa nedá. Hej. Jak to trafil, ty na to pamätáš dobre, čiže sme prehrávali. Od druhovej zastávky sa mi zdá, že dával malú domov. Fauš dával, ale do bránky. Faušom si to dal do vlastnej brány. Neskutočné niečo, hej, no ale stalo sa a tak vlastne, jak ste vravel, že potom vlastne tých 800 ľudí hnalo, tie Raslavice vyhrávali nad Tatránom, všetci sa tešili. No bolo to ťažké, ale otočili sme to a zvládli sme ten zápas. Ja sa vrátim Jožko ešte kvázi k tomu, ak si prišiel do Prešova, ale poďme sa možno pobaviť o tom, ako to vtedy v Tatrane vyzeralo. Lebo všetci vieme, že keď to prebral pán Šestak, pán Michal, pán Laskovský, že ten klub nemal nič. Nemal ihrisko, nemal šatne, nemal štadión, nemal nejaké svoje zazemie. Skúsme možno fanúšikom, poslucháčom priblížiť, že ako to vtedy vyzeralo v klube, ktorý je momentálne už, chvála Bohu, v 1. lige. Má vlastný štadión, má výborné podmienky a tak ďalej. Tak, to sa nedá neporovnať. Je to ako teraz nebo a vtedy peklo, dá sa povedať. Ja som sa vrátil do Tatranu nie kvôli podmienkam, ale kvôli tomu, že som chcel pomôcť tomu klubu, tak jak budem ja schopný pomôcť tomu klubu. Bolo to extrém, hej, až niekedy naozaj extrém, ale nemali sme nič, no čo, ani neviem, kde by som začal, lebo reálne spoznal som všetky okolité dediny okolo Tatrana, Prešov, ktoré som nepoznal, lebo po každom mesiaci sme menili ihriska, lebo sme to stále všade, jak sa dennodenne trénuje, tak sme to rozbíjali a nedalo sa tam dlho trénovať. Ja neviem, Svinia, Kojatice, Dulova, Ves, dokonca sme dochádzali na tréningy do Demiaty, čo už bol extrém. Župčany, no, Veľký Šariš, pri Sabinové dedinka. Michaľany, Šarišské Michaľany, hej, ako naozaj asi všetky ihriska v okolí.
No ale nebolo to o tom, bolo to o tej partii, ktorá sa nejak postupne vlastne vytvorila okolo trénera Roba Petruša. Nejak sa urývala taká rodinná atmosféra, ťahalo sa za jeden povraz a išli sme zápas od zápasu, užívali sme si to, bola to sranda. Zažívali sme kadejaké tie príhody, hej. Ja viem sám, že keď sme v decembri, najhoršie to bolo v tom zimnom období, že sme nemali vôbec trénovať a som sa vrátil na tú umelú trávu, keď som mal ja 15 rokov a som na nej trénoval a ona stále tam bola. Boli tam už diery, hrbole, to ani neviem, či bola umelá tráva, to bolo tvrdšie ako betón. A nezabudnem na to, že sme sa nemali kde sprchovať, tak stále po tréningu som rýchlo sadol do auta, pustil som vyhrievanie sedadla a utekal som sa sprchovať do širokého domu, hej. Čiže boli to, myslím si, že celkom zaujímavé extrémy, ale zvládlo sa to, no. A teraz má Tatran to, čo sme vlastne vtedy spolu všetci naštartovali. No. Povedal by som, že vtedy sa to aj možno preto zvládlo takým štýlom, hlavne tá tretia liga, možno, že sa tu povracalo kopec Prešovčanov. Prišiel si ty, bol tu teda, neviem, Ľubo Ivanko Mácej, keď si dobre pamätám, Miro Petko. Tak hlavne prví tu boli, keď som ja prišiel, mňa už lámal Maťo Pribula. Tak on tu bol so Slavom Kráľovičom, to boli asi dvaja chlapci, ktorých som poznal. Som prišiel do Dulovej si na prvý tréning z Bystrice, kde fungovalo všetko, top mužstvo, ktoré chcelo hrať o tú prvú ligu. Zrazu som došiel do Dulovej vsi prvýkrát v živote a videl som nejakých 8-9 chlapcov, každý poblekaný v nejakých svojich veciach a ja si hovorím, fúha, že až tak som sa rozhodol, hej, že ja som to reálne bral, že keby idem ukončiť kariéru, idem si skúsiť zahrať trošku futbal a uvidíme, čo z toho bude, lebo myslím si, že aj Raslavice určite mali vtedy lepšie podmienky, jak mal Tatran Prešov. To je realita. No ale, jak si vravel, poskladali sa zaujímaví chlapci, ktorí tu postupne prichádzali. Po Maťovi Pribulovi, Slavovi, viem, že došli Kamil Karaš, ktorý takisto strašne pomohol v tej lige nám. Boli tam Ľubo Ivanko, pamätám Vlado Pida potom prišiel, bolo tam naozaj veľa hráčov, už si ani teraz na všetkých tak hneď nespomeniem. Dobrá partia a každý hovoril Tatran Prešov, to musí preletieť tou treťou ligou, ale to nebolo tak ani náhodou. My sme taký mužstvo nemali, hej. V tej tretej lige sa každý na nás hecoval, každý nás chcel poraziť. Tam po jeseni bolo koľko? 6-7 bodov strata na spisku? 5-6 bodov sme stracali, no. My sme prehrali aj v Lipano, my sme prehrali doma so Spiskou, s tými vlastne asi dvoma najsilnejšími mužstvami tam a bola ťažká situácia, no ale potom prišlo ešte pár hráčov a nejak sa to dalo dokopy. Prišli výsledky a preskočili sme vlastne Spisku o možno 9 bodov, hej. Čiže bola to taká... V podstate s tvojim podhradím sme potvrďovali postup tedy. Áno. A dokonca... Si nemal svadbu? Neboli na svadbe ste, alebo nejak tak? Nie, dokonca to pamätám, že bola celá moja rodina, pretože chcel som silou mocou dať ten zápas gól, lebo som chcel dať loptu pod dres. Čakali sme vlastne vtedy môjho prvého syna Lukasa a ja neviem, možno som mal 6 šancí a som nevedel dať gól. No a tréner Robo vedel, že tam ma musí nechať, že ja ten gól musím dať, no a dal som ho v 94. minúte, zobral som loptu pod dres, dal som palec a vlastne už sme sa tešili s mojou rodinou, čiže aj na ten zápas so Spišským Podhradím spomínam veľmi pekne. Ja si pamätám ešte, ak ste hrali doma v Šariši s Raslavicami si 4. kolo, keď si tak z 35 metrov z priameho trafil taký Angličak, pamätáš? Na 1-0, asi v 60. minúte ste sa trafili, to tedy ste nemohli dať gól. Áno, pamätám ten gól, len už nepamätám proti komu bol. Áno. Tedy sme sa hádali všetci, že to nemohol platiť, ten gól neexistuje. Až sme potom po zápase video pozerali, že bola za čiarou lopta, že platí. No. Aj chvála Bohu, že to rozhodca tak odpískal, bol to dôležitý gól, hej, nemusel, keby nechcel, lebo bola to naozaj sekundová situácia, no ale... Ale si to trafil, vieš. Hej. To bol asi jeden môj možno najkrajší gól z tých všetkých, ktoré som strelil, keďže ja nie som typ hráča, ktorý strieľa výstavné góly. No ale v tretej lige si ich strelil koľko tých gólov? 41? 41 nakoniec. 41 tuto máme. To niekto za celú kariéru toľko nestrelí. No, vravím, ani sám by som nepovedal. Ja som prišiel pol roka, som nehral futbal, nevedel som, či vôbec to pôjde a zrazu taký výbuch, že teraz, keď sa o tom bavíme, si poviem, wow, aké číslo, hej. V živote toľko gólov som nedal, už ani nedám. Ale
jak som v tej sezóne bol a išli sme zápas za zápasom, ja som si to tak ani neuvedomoval, hej, že ono to išlo, darilo sa mi, mužstvo na mňa hralo, chlapci sa tešili z mojich gólov, vyhrávali sme, spolu sme sa tešili, bolo to super, cesty domov stále po tých zápasoch, hej, sme si to užívali a bola to naozaj paráda. A hlavne, ja som to ani možno nemal tak čas v hlave riešiť, alebo si myslieť, že čo som, alebo jak som, pretože ja keď som sa vrátil do Tatránov, som sa nechcel ísť hrať na nejakého profesionálneho futbalista, pretože som nebol a ani ten Tatrán nebol profesionálny klub. Ja som sa vtedy zamestnal, za ten pol rok, keď som bol vlastne zranený v Bystrici, som neplakal doma do vankúša, aj keď prvé týždne boli samozrejme ťažké, ale riešil som už čo, možno keď to nepôjde, musím sa nejak začleniť. Tak som si robil vlastne masérsky kurz, robil som si kineziotaping a tieto veci, ktoré ma celkom bavili. Aj pri tom zraneniach som spoznával svoje telo a vtedy viem, že som zavolal kamarátovi Samovi Piskurovi, ktorý mal PVG Gym v Prešove, či by nepotrebovali maséra, že mám tieto kurzy a vraciam sa do Prešova, ale chcel by som aj hrať, keďže v Prešove boli vtedy finančné podmienky, aké boli. Tak som sa aj zamestnal, no a robil som od rána do nejakej druhej v tom gyme masera a od druhej som odchádzal na vlastne tréning. Tam som dotrénoval, prišiel som domov, tak som išiel deň za dňom, plus som začal trénovať tie moje individuálne tréningy chlapcov v Širokom, kde sa mi to strašne rozbehlo, deti to bavilo, mňa to bavilo, a možno nie až tak moju manželku, keďže som bol stále niekde preč, ale chcel som si nejaký ten aj príjem urobiť a robiť to, čo ma baví. Hej. Robil som 3 roboty, ale bavila ma každá jedna. Tak možno v tom období si možno trošku pochopil situáciu tých amatérskych futbalistov, čo musia byť od rána, niektorí od 5. do 4. v práci, tak rýchlo utekať na tréning a tak domov, hej, že v podstate ty si to vyskúšal tiež, keďže si išiel do práce, z práce na tréning, ešte na ďalší tréning a potom domov, hej, že tým pádom sám si to môžeš teraz porovnať, že keď niekto kvázi na tých dedinách celý život hraje futbal a funguje len takým spôsobom, takže je to pre ňoho asi pre tých futbalistov dosť náročné, také fungovanie. Určite to je náročné, ale myslím, že preto tí futbalisti pracujú, lebo hrajú tú nižšiu súťaž. Vo vyššej súťaži by nemali šancu, hej, lebo to naozaj už není reálne. Ja sám viem, že v 3. lige to bolo na mňa, že ja som išiel niekedy na zápas tak, že hovorím, že ja nevládzem ani, ja nemôžem ísť behať teraz alebo niečo, hej, ale zrazu začal zápas a už som išiel robiť, čo milujem a už to išlo, hej, potom, ale bolo to veľmi náročné, lebo vstávať ráno 6:30, ísť na 8 hodín do roboty a ešte tam som vlastne musel stále, jak master, stať na tých nohách a potom ísť ešte trénovať, bolo to veľmi náročné. Plus víkendy zápasy, čiže až. Ja som si čítal, si aj trošku možno ukradol jednu otázku. Keď sme tu v podstate robili si nejakú prípravu o tebe, taký článok, že sa pripravuješ vlastne na nejakú ďalšiu etapu po kariére. A ja, že si robíš tie kurzy, takže teraz si nám to objasnil. Ale vráťme sa ešte možno k tomu obdobiu v tom, keď ste postupili, aj však tréner Petruš rado sebe tvrdí, že keď chcete postúpiť, zavolajte trénera Petruša. Keď sme ho tu mali v podcaste, tak táto veta bola jeho obľúbená. Ale potom v podstate ešte si bol 2 roky v Tatrane, kde sa vám vlastne následne nepodarilo postúpiť do Fortuna ligy, do Nike ligy. Takže a potom si v podstate zvolil tú cestu rumunskú aktuálne, ktorú máš a skús nám to možno približiť, ak sa toto celé zomlelo. Tak najprv ešte teraz mi utkvela jedna skvelá myšlienka s Robom Petrušom, ktorú musím povedať, že už sme boli istí postupujúci z 3. ligy do 2. a prišiel, tie jeho legendárne prípravy, to sú neskutočné, hej. On prišiel pred nejakým zápasom a išiel hráč po hráčovi a prišiel ku mňa, Jožku môj, ja sa len modlím, že by ty bol zdravý, ja som kvôli tebe začal chodiť do kostola, len buď zdravý, najvyhrávame a všetko bude dobre. Hej, že tak sme sa stále smiali na tých prípravách a vtedy, keď sme postúpili, tak došiel do šatne a povedal, ja už chcem len 3 veci. Chcem, že by sme strelili 100 gólov,
nám V chýbalo... Iratovcech sme dali, ne? Áno, neviem koľko nám chýbalo, asi 3-4 zápasy do konca. Chcel, aby sme strelili 100 gólov, aby ja som dal tých 40 gólov, mal som vtedy nejakých 35-36 gólov a aby sme do konca neprehrali. A on prišiel a povedal, chcem, aby tieto 3 veci sme urobili a môžem umrieť. A my vtedy úplný taký smiech v šatni, no ale všetko sa nám to podarilo a tréner bol taký šťastný, že myslím, že bude už celý život na túto sezónu spomínať. A žije stále. No. A potom vlastne prišiel ten postup do druhej ligy, kde to bolo znova veľmi náročné pre ten Tatran. V podmienkach zase sme nevedeli, kde budeme hrať, keďže tú tretiu ligu sme hrali vo Veľkom Šariši, tam sme druhú ligu hrať nemohli. Myslím, že do posledného dňa sa riešil skoro štadión, kde vôbec budeme hrať. Nakoniec to boli tie Ličartovce, ktorí boli v katastrofálnom stave, takisto tam viem, že sme sami chodili si aj maľovať. Tréner Marek Petruš tam kosili hrysko, polieval, že by sme aspoň niečo nejak mali, hej. Brutálne veci, no ale boli sme nováčik, prišla veľká obmena kádra, veľa hráčov skončilo, veľa hráčov prišlo, no a začiatok bol pre nás veľmi ťažký, tam sme mali myslím po 4 kolách 4 prehry. Jedno víťazstvo asi sme mali a 3 alebo 4 prehry, možno z prvých 5, že bolo veľmi zle a sme si tak hovorili, budeme mať čo robiť, sa zachrániť. Až zrazu sme vyhrali prvý zápas a naštartovala sa taká séria, že myslím 13 zápasov. 13 bez prehry, 10 víťazstiev. Áno. Že sme tak išli, že už sme neverili, jak nováčik. Až prišiel zápas posledný na jeseň doma v Ličartovciach s Košicami. A tam sme vlastne prehrávali 1-0, otočili sme ten zápas, vyhrali sme ho 2-1 a preskočili sme Košice o tie 3 body. Si dal 2 góly, ne? Hej, čiže to bol úžasný zápas, na ktorý nezabudnem nikdy, plný štadión v Ličartovciach, tak by som povedal anglická 5. liga, hej. Bolo to skvelé a taká čerešnička ukončenia, jak nováčik tej časti po tom ťažkom úvode, úžasná, no. Takže to bolo tak a potom vlastne sa pokračovalo a neviem, či to bolo 5 kôl pred koncom, kde sme boli 4 kola alebo 5 kôl pred koncom sme boli na prvom mieste, vyhrali sme ťažký zápas na Mijave 1-2, kde nás Mijava mlela, bila, sme sa branili jak líder, hej, no ale vyhrali sme 2-1 a... 2-0, ne? Či 2-0? Alebo 2-0 môže bolo byť? Bolo 0-1, tak si dával na 0-2, 89. alebo 90. Môže byť, hej. Čiže vyhrali sme tam a trebalo nám 4 kola, neviem už presne, aký náskok sme mali a... 4 body sme mali, sa mi zdá. Pred Košicami, no a prišiel domáci zápas Račov, tam asi možno keby doteraz sme hrali, tak ho nestrelíme, to bolo strašné. Hráči radšej odkupovali lopty za tribúnu. Tréner Karol Marko. Prišiel taliansky taktik vtedy, no a hrali ako hrali, bohužiaľ ani chlapcov, to bolo pekné, že ani tých chlapcov radšej to netešilo, hej, že oni povedali, že musia robiť, čo im tréner kázal, no a bohužiaľ sa nám im nepodarilo streliť gól a potom prišiel ďalší zápas, tuším, Považské, kde sme prehrali. 1-0, v 81. sa Horviš mykol na polke a ten išiel sám na bránu. No prehrali Gerbentis. Takže to bola ďalšia strata a myslím, že v tom momente nás predbehli Košice, no a to sme vedeli, že to nám už nenechajú a prišiel zápas v Kubíne, kde sme ďalší nezvládli, no a to už bolo jasné, že budeme hrať tú baráž, no a baráž s Moravcami doma, fantastický zápas. V úvode hneď som strelil perfektný gól, prvýkrát hral VAR, hneď mi ho zobral, že som mal, ja neviem. A to neviem, či nie je Domino Sokol. Nebol náhodou tedy v offside. Nie ty. Alebo Domino bol? Domino bol, sa mi zdá. Ja už nepamätám presne, kto. On hlavičkoval. On mi posúval hlavičkou, ja som si sekol tam, myslím, Bednára asi. Áno. On bol ešte v Moravciach, som dal krásny gól, Paťovi Lukačovi, hej. Zobrali ho, OK, ale zápas úžasný, veľa šancí, len bohužiaľ sme vyhrali len 2-1. Pri tom šanci sme 1-0 sme vyhrali doma, ale pri tom šanci sme mali tedy. Áno, tak presne. Tam tedy Dragan, neviem, či nemal dve také veľké šance sme mali, nedali sme, no a potom odveta prišla, Moravce nás mleli jak žito, dostali sme gól na 1-0. No bolo to veľmi ťažké, no a prišla situácia, keď som mohol zase... Nedal si penáltu. Áno, som mohol nás dostať do hry.
Nedal som penáltu, no a už potom sme sa neschopili do toho, že sme dali gól a nakoniec sme prehrali 3-0. A bolo po všetkom. A myslím, že už teraz môžeme povedať, že ty si ten zápas odohral zo seba za prením. Si bol chorý vtedy, nie? Ja som bol na antibiotikách, no ale to není výhovorka. Ja som chcel hrať a jak sa väčšinou stáva, čím viac chceš, celú sezónu ti to ide a zrazu príde nejaká situácia, ktorú nezvládneš. Ale aj teraz odstupom času to vnímam tak, ako vtedy to bolo ťažké, mrzí ma to dodnes, ale myslím si, že to tak malo celé byť, lebo vidím, ako je Tatran teraz na tom a vtedy reálne, keď si to povieme, že keby sme aj postupili, toto by nebolo v Tatrane, čo je teraz. Čiže možno Boh má s každým nejaké plány a bohužiaľ mal vtedy so mnou taký. Ale tebe sa individuálne darilo, takže si vyslúžil vlastne prestup do Rumunska. To bolo až po ďalšej sezóne. Ale to bolo vlastne až po ďalšej sezóne, ktorej si tiež nastrieľal veľa gólov. Že si sa dostal do rumunskej druhej ligy vtedy. Áno. Do mužstva, v ktorom si dodnes. Takže skús nám tak možno porovnať rozdiel medzi, i keď viem, že vtedy druhá liga Slovenská a druhá liga možno Rumunska, ale predsa nejaké porovnanie v podstate, alebo aj priblížiť, ako sa ti darí teraz. Tak vlastne ten prestup sa zrodil z dňa na deň. Jak Šimon vravel, to bolo po tej druhej sezóne v druhej lige. Mne sa osobne vtedy darilo veľmi aj tú prvú sezónu, aj tú druhú gólovo, ale nedokázal som, jak ten kapitán, dotiahnuť to mužstvo do tej prvej ligy, čo bolo pre mňa dosť ťažké. Po tom zápase v Humenom, kde sme neurobili tú druhú sezónu, ani tú baráž. A bolo toho vtedy na mňa, pamätám si to veľmi dobre, dosť. No ale začal som vlastne prípravu na ďalšiu sezónu, keďže som mal dlhšiu zmluvu v Tatrane Prešov a zrazu z ničoho nič mi zavolali z Rumunska, z Číkseredy, kde ja som ani o Rumunsku nevedel vôbec nič, o tom klube takisto nič, no a zrazu možno za 4-5 dní sa celý prestup vlastne nejak dohodol. Tam som mal vlastne aj takú ústnu dohodu s pánom Michalom vtedy, že zostanem v Tatrane Prešov, že nepôjdem nikde na Slovensku, keďže som mal aj zo Slovenska ponuky, ale budem v Tatrane Prešov, ale keď mi príde niečo do zahraničia, kde si viem pomôcť ja a pomôcť trošku svojej rodine, že on mi to takisto umožní a vtedy sa takisto férovo zachoval ku mne, tak som mohol vlastne odísť do toho Rumunska, kde som dodnes a presne v tom okamihu som cítil, ako keby ako som hovoril veľakrát, ako keby mi tak Boh dal tú cestu, že v tej chvíli som bol po tých 2 sezónach naozaj dosť taký zničený z toho, že sa nám to nepodarilo a som si nevedel zas predstaviť zas tie isté mužstva, zas tá istá liga, zas ten istý tlak a zrazu z dňa na deň som bol s malým v detskom kutíku, pamätám v Prešove a mi zavolali z Rumunska a ja, že čo ja som, jak som hovoril, som myslel, že v Tatrane skončím s futbalom a zrazu mám ísť do Rumunska. No a druhá liga Rumunska, druhá liga Slovenska, neporovnateľné súťaže, málo účastníkov, v Rumunsku 22 mužstiev. Jak som hovoril, my sme tam cestovali niekedy na zápasy 2 dní dopredu, lebo po 12-13 hodín sme cestovali. V Rumunsku není veľa diaľnic, alebo není po celom Rumunsku, keďže je to obrovská krajina. A liga náročná extrémne, ale tak, jak som vravel, cítil som, ako keby mi Boh dal tú cestu a ono mi to tam išlo, že extrémne. Ani som neveril ja, že v tej prvej sezóne mi to pôjde tak, ako išlo, že som dokázal nastrieľať veľa gólov a takou mierou pomôcť tomu mužstvu k historickému postupu, keďže ten klub nikdy nebol v Superlige, v najvyššej súťaži rumunskej. No a viem, že veľa ľudí, keď som odchádzal z Prešova, si myslelo, že som za pár mesiacov, pol roka naspäť, že nemám na to, ale tak to bolo aj tu v Prešove, keď som dal jednu sezónu 41 gólov. Veľa ľudí sa tešilo, ale stále vieme, akí sú ďalší tí, že hovorili, už v ďalšej sezóne nedá. Keď som dal zase 19, povedali, to už bola náhoda, to už nedá. A keď som dal 18, keď som prestúpil do Rumunska, to už nič, tu Slovenská liga a druhá liga je slabá, tá Dolný dával góly. No a zrazu som došiel tam a dal som ich tiež. A jak som videl, ak klub si ma začal v Rumunsku vážiť, tak som naozaj šťastný, že kde som a ako tam je. Teraz sme v najvyššej súťaži, hráme proti obrovským ústvam, či to je Rapid Bukurešť, Dynamo Bukurešť,
Krajová, ČFR Kluž, Univerzita Kluž, Steaua Bukurešť, hej, obrovské kluby, obrovské štadióny, média sa nedá porovnať, ako to tam berú v Rumunsku a na Slovensku, čiže musím povedať, že ten rok a pol, čo tam som si to užil extrémne. Aký je život v Rumunsku pre futbalistu s rodinou? Musím povedať, že my sme v meste, ktoré je viac menej maďarská menšina, možno také niečo ako u nás na Slovensku Dunajská Streda, a nám sa tam žije úžasne, máme pekný byt, je to malé, také 30 000 mestečko, a všade máme blízko, malý začal chodiť do škôlky, ktorú si perfektne užíva, čiže jak rodičov nás to teší. Manželka je vlastne doma s druhým synom, chodia ma pozbudzovať na zápasy, aj preto sa mi tam darilo, pretože som ich mal so sebou, boli sme tam spolu, lebo ja som vravel, že OK, pôjdem tam, ale musím mať vytvorené podmienky, pretože som tam mohol byť s rodinou a nemôžem povedať nič zlé, naozaj. Krásna krajina, chodili sme s rodinou po množstvo výletov už, spoznali sme krásne mesta, Kluž, Sibiu, Bukurešť, Brašov, čiže určite veľmi pekná krajina a kopec možností na výlety. Si tam v kontakte aj s nejakými slovenskými futbalistami, ktorí pôsobia v Rumunsku? Tak hlavne s Jakubom Hromádom, on je v Rapide a s ním som v častom kontakte, hrali sme dokonca aj proti sebe, takže s Jakubom sme hocikedy, no on je v jednom z najväčších klubov, čiže to je ešte o to iné, hej, keď hráme. Čiže Rumunsko ako futbalovú destináciu odporúčaš aj pre ďalších slovenských hráčov? Jednoznačne. Tá prvá liga naozaj za mňa, pre mňa osobne v mojej kariére najvyšší level, aký som zažil a som rád, že sa mi podarilo streliť góly v tej prvej lige, až kým mne prišlo moje také prvé zranenie po 4,5 roku od tej Banskej Bystrice, kde som si poranil koleno, tak teraz vlastne som 2,5 mesiaca mimo a jak sme sa bavili v úvode, že teraz robím na tom navrate krok za krokom, aby som bol čo najskôr na ihrisku, aby som si to mohol ešte tú ligu užívať čo najviac. Alebo je niečo také špecifické, na čo si musel dlhšie zvykať v Rumunsku? Tak veľa vecí. Jazyk, štýl futbalu, mentalita ľudí, takisto úplná zmena oproti Slovensku. Akí sú Rumúni oproti nám Slovákom? Zaujímaví sú, ja mám rád aj Rumunov, ale vlastne my sme skôr, ako som hovoril, tá maďarská menšina, čiže v našom klube je možno 80% hráčov z Maďarska, alebo aj klub sú vlastne vedenie Maďari, čiže oni tam majú dvojité občianstva, aj maďarské, aj rumunské, čiže je to také zvláštne, lebo ideš do obchodu a počuješ aj taký jazyk, hej, no ale zdokonalil som sa za ten rok a pol výborne v angličtine, čiže aj týmto smerom je to veľké plus pre celý môj život, dá sa povedať, takže super. Dá sa povedať, že si už hráč, ktorý má nad 30 rokov a v podstate si zrel ako víno, jak sa hovorí, gólovo, ale aj, že si sa dostal vlastne ani tak nechcem povedať na sklonku kariéry, lebo čo by si odporúčil tým hráčom, už na začiatku možno si spomenul tú takú vytrvalosť, nikdy sa nevzdávať, ale čo je tvoj taký možno futbalový recept, možno rituál, možno ako sa pripravuješ na tie dané možno zápasy, jak zvládať ten tlak, predsa tlak v druhej slovenskej lige je iný ako v prvej rumunskej lige na výsledky a možno aj tie médiá, jak si spomínal, čo je taký tvoj taký recept na to, čo by si možno tak vypichol v tom celom tvojej tej takej kariére, jak si zrel, že čo ti tak najviac pomáhalo počas toho celého obdobia, ktoré si zažil. Aj či aj také chvíle ťažké zranenia, či kluby, kde si bol. To tak, ako si spomínal vlastne ten celý príbeh teraz, by som povedal, že nikto nevie, kedy vystrelí. Ja som tiež netušil, že ešte vystrelím, keď som tu prišiel do Prešova a zrazu som vystrelil a teraz som v rumunskej Superlige a veľmi si to vážim, ale viem, že je to všetko len vďaka mne a vďaka tej mojej disciplíne,
kde bolo takisto taká otázka, jedna v tých viacerých teraz, že tá moja disciplína, aj možno manželka by o tom povedala najlepšie, že mne keď niekto povie, že toto musíš odrobiť v ten deň, tak ja nejdem spať, kým to neodrobím. Teraz sú sviatky a vlastne je toho veľa, stretávanie sa medzi sebou, 2 deti doma a tak ďalej, ale doktor, keď mi povie, že musíš urobiť ten deň posilovňu a musíš urobiť beh, tak ja nejdem spať, kým to neurobím. My sa smiali s manželkou, že teraz som o 0:30 ráno behal doma na bežiacom páse. To si posielal, nie? Kedy áno, o 11. večer. Dokonca, lebo si mi písalo vlastne o ten podcast, no ale to som ja, hej. Že ja to proste nenechám tak, že keď to musím urobiť dnes, tak ja to dneska urobím. A myslím si, že tou mojou disciplínou a takouto vierou aj v seba som tam, kde som teraz a určite mi veľa v kariére pomohol aj Boh, ale najviac jednoznačne rodina. Manželka extrémne, takisto moji rodičia, lebo jak som vravel, nieraz som to už chcel zabaliť. Už som myslel, že boli ťažké chvíle, nesadol mi tréner, nesadlo mi, ja neviem, nedarilo sa mi, prišlo nejaké zranenie alebo niečo a som si hovoril, no to už stačí, už dosť a stále som si tak vnútri povedal, robíš to, čo miluješ, platia ti za to, nebuď blázon, rob to ďalej, hej. A to ma doviedlo vlastne k tomu, aby som stále pokračoval, ale keď mám urobiť to, musím to vlastne urobiť. A iná cesta není, hej. A budem to robiť dovtedy, kým to vlastne moje telo mi to dovolí a robím ten futbal, lebo to milujem, užívam si to. A musím povedať aj s porovnaním toho tlaku, ktorý bol v otázke, ja som mal extrémne väčší tlak v Tatrane Prešov, jak ho mám v Rumunsku. V Rumunsku si to celé užívam. Ja tam neriešim nič, len seba. Ja tam riešim tréningy a to, že by som bol ja pripravený na zápas. Kdežto tu v Tatrane strašne som chcel, bol som tu odtiaľto, každý, kto hral v klube, z ktorého mesta pochádza, vie, aké to je. Veľa vecí tu trebalo od tej tretej ligy riešiť mimo futbalu, nemali ani spoločné s vlastne hraním na ihrisku. A tam len prídem, všetci okolo mňa v klube robia, aby som ja sa cítil čo najlepšie a znova ja, nielen na štadióne, ale aj mimo štadiónu sa snažím robiť všetko, aby som ten výkon v sobotu podal, pretože ten celý týždeň to je len niečo na ten 90-minútový produkt, ktorý treba zvládnuť a tam sa ukázať. A keď tam sa ukážeš, že je to dobre, tak je to dobre, ale musíš sa na to pripraviť, čiže asi tak by som to nejak celé shrnul. Jožko, čo tebe dal futbal ako človeku? No dá sa povedať všetko, čo mám. Všetko, čo mám s mojou rodinou, všetko, čo som zažil od začiatku, jak sme sa bavili s reprezentáciou, som pochodil, polietal celý svet. Užil som si to takisto výborne. Pochodil som aj vlastne v tej mojej kariére nejaké krajiny. Bol som v Čechách, bol som v Poľsku, bol som v Írsku, teraz som v Rumunsku, čiže vidíme s rodinou pekné krajiny, spoznávame ich. Myslím, že ten futbal ma buduje ako človeka. Určite aj veľa rozhodnutí, ktoré som v kariére urobil. Teraz by som ako skúsený, dá sa povedať, futbalista už urobil inak, ale to je tá futbalová kariéra, že v daný okamih sa musíš nejak rozhodnúť a to urobiť, čiže futbal mi dal veľa a je to celý môj život, by som povedal. Koľko máš ešte zmluvu v Rumunsku, keď sa smiem spýtať? Zmluvu mám do leta. A podpísal som to na 2 roky, čiže ešte na pol sezónu, no a uvidíme potom, čo bude v lete. Teraz sa chcem dať zdravotne do poriadku a pomôcť klubu, pretože budeme hrať o záchranu, kde to je náročné. Takže bude to ťažká jar, ktorá nás čaká a chcem sa pripraviť na to, aby som klubu čo najlepšie pomohol. Ale podľa toho, čo si hovoril, tak rád by si ostal. Určite. Preto chcem čo najviac pomôcť, aby som si kvázi vypýtal svojimi výkonmi predĺženie zmluvy, pretože páči sa tam mne, mojej rodine a chceli by sme tam zostať. Máš nejaký sen mimo futbalu, ktorý by si chcel po kariére splniť? Myslím si, že ani nejaký veľký nie, pretože mimo futbalu bolo môjim snom mať rodinu, mať ženu, mať deti a mám krásnu ženu, mám 2 úžasných synov, čiže to si užívam úplne najviac. A viem, že aj to, že jak sa mi darí, tak je aj ich zasluha, pretože mi manželka vytvára také podmienky, že
je s deťmi, ja idem trénovať, je s deťmi, ja idem behať, ja idem cvičiť a proste je to mojou oporou. Vedel by si po kariére predstaviť aj prácu v Tatrane Prešov? Samozrejme, prečo nie, určite. Bol si sa už aj pozrieť na novom štadióne, alebo? Keď som tu bol, keď som navštívil doktora Pavloviča, ktorý mi aj pri tom druhom zranení teraz pomáha, pretože jemu verím úplne najviac a boli rôzne kadejaké scenáre s môjim zranením, tak som to vložil znova do jeho rúk, on mi dáva každý deň tréningy, idem cestou s ním. Bol som ho navštíviť v Bratislave, tak som sa zastavil aj doma a vtedy hrala reprezentácia do 21 rokov zápas, už si nepamätám s kým, išiel som pozrieť na slovenských chlapcov a hlavne... Kazachstan? Nie teraz? Pred tým Anglickom. Kazachstan. Hej, môže byť. Tak ten zápas som s otcom, deň zápasu sme kúpili lístky do sektoru hostí, kde som nevedel, jak ten sektor vyzerá, zrazu som píšel všetko pomrežované, ale boli len tam, tak som zobral otca Kamila Karaša, dobrého kamaráta, tak som videl vlastne stamať trošku ten štadión, hej. Trošku ťa tak nevnúcovalo behnúť na to ihrisko? Jednoznačne štadión krásny, ja som hovoril, ten štadión má veľa kritikov ohľadom kapacity, ale ľudia si musia uvedomiť, že je lepšie mať takýto pekný útulný stánok plný, jak mať 13 000, 14 000 štadión a vám tam príde tých 5-6 tisíc ľudí. Je to úplná zmena. Aj tí fanúšikovia určite musia teraz hnať tých hráčov, hej, k tým lepším výkonom, za tými víťazstvami, čiže krásny štadión. Si v kontakte s nejakým z chlapcov z terajšieho Tatranu? Sem tam si napíšem s Paťom Šimkom a s asistentom Erikom Havrilom, keďže sme vlastne aj spolu do školy chodili a poznáme sa, dá sa povedať, od nejakých 15 rokov, čiže s nimi a ináč sa tam už vlastne veľa pomenilo, tých chlapcov tam ja nepoznám, čiže sledujem stále jedným okom z Rumunska ten Tatran na Flash Score, ako sa im darí, ako hrajú, no a Paťo sa na teba nehneval, keď si odišiel z Prešova, že ty si ho stiahol do Prešova a po roku si odišiel potom? Tak, možno trošku, hej, neviem, ale on sám vie, že vo futbale prichádzajú rôzne situácie a každý máme možno niečo napísané v našich životoch, ako to je a teraz som rád, že sa darí jemu, že jak kapitán dotiahol ten Tatran do ligy a ja som šťastný a naozaj si to užívam, že ten Tatran je tam, kde sme to my celé naštartovali, bolo to náročné, ale pre toto sme to celé štartovali, aby toto teraz bolo a Tatranu budem len držať palce, aby sa mu darilo čo najviac. Moja otázka ďalšia je, že ako sa pozeráš na to, ako sa darí tvojmu bývalému Tatranu, však už si to asi viac menej povedal, ale možno čo je také tvoje želanie smerom možno aj do budúca pre ten prešovský futbal, alebo možno sa dožijeme ešte 3. návratu? Druhého návratu. Ak sa vraví, nikdy nehovor, nikdy uvidíme, čo prinesie budúcnosť. Jak som vravel, som rád, kde Tatran je. Majú nádherný štadión, videl som to na tých videách, čiže je to krásne. Otec mi to stále hovorí, lebo otec chodí Tatran povzbudzovať. Stále mi aj povie niečo o zápase. Videl som ten štadión, aj keď nie tak, ako by som chcel. Verím, že ho uvidím aj tak, ako by som chcel, aj znútra trošku a tak ďalej. Čiže len nebol na to čas ani ešte. Nech si to chlapci užívajú, aby sa im darilo a aj takisto, čo môžem. Iba im prijať všetko dobré. Jednoznačne. Budeme sa už pomaličky blížiť k záveru, takže už len také posledné otázky. Aký je tvoj taký rituál pred zápasom, alebo ako vyzerá tvoj zápasový deň? Zápasový deň je vlastne... Je to rozdiel, keď sme doma a keď sme vonku. Poviem, keď sme doma, tak tam, ako to máme v Rumunsku, tak vlastne, keď hráme tam až večerné zápasy okolo 8. 9. stále, takže máme iný program. Ráno vstanem, dám si doma také svoje tie klasické raňajky predzápasové. Hrám sa doma s deťmi a pozerám si vlastne pred tou spoločnou rozcvičkou videa hráčov a brankárov, proti ktorým budem hrať, keďže nám to posielajú do jednej skupiny, kde máme vlastne stále o danom superovi videa jednotlivých hráčov, brankárov a tak ďalej. Čiže toto si pozriem, idem na rozcvičku na štadión,
kde máme nejakú 30-minútovú rozcvičku, máme spoločný obed a tak máme doma odpočinok. Pohrám sa s deťmi, lebo ja v deň zápasu veľmi neviem spať už potom po obede. Už mám v sebe takú tú zdravú nervozitu a sa teším na ten zápas. A potom vlastne zápas, rozcvičenie v šatni, si idem svoju rozcvičku, sluchátka do uší, svoja cesta a už len rozmýšľam, ako strelím gól a to je také moje. Načrtli sme tu už aj v podstate, alebo Šimon dal takú otázku, či si vieš predstaviť potom návrat do Tatranu, ale mňa skôr zaujíma, že či už myslíš aj na ten taký život po kariére, keďže už máš 33 rokov, keď dobre som pozeral. Tak či už na to myslíš, alebo že čo by si relatívne, alebo či by si chcel ostať pri tom futbale ďalej, aj po tej kariére, to ma tak zaujíma. Určite myslím na to. Samozrejme, ja som to už myslel na to, keď som bol v Bystrici, ja som mal poročné zranenie. Teraz mám po tých 4,5 rokoch ďalšie zranenie. Čiže rozmýšľam určite nad tým, niečo som, jak som vravel, si už rozbehol, na niečo som pripravený. Reálne som zažil, že som už pracoval, čiže nie som vyplašený z toho, čo bude. Viem, že futbalisti sme v bubline jednej, ktorá raz praskne a teraz poď do života. Čiže ja si myslím, že som na to pripravený. Mám rozbehnuté nejaké veci a nebojím sa toho. Keď príde ten čas, už budem cítiť, že už je toho dosť na tej profesionálnej úrovni, tak sa určite budem chcieť čo najlepšie vlastne začleniť do normálneho života. Myslím si, že určite budem musieť zostať pri futbale. Uvidíme akou formou, pretože ten šport milujem a robím ho celý život. Takže sám som zvedavý, ako to pôjde, no ale kým mi to zdravie dovolí, by som chcel hrať na tej profi úrovni a potom samozrejme pokračovať aj na tej amatérskej, kým sa bude dať a užiť si to. Jožko, do mňa posledná otázka. Ako si predstavuje rok 2026 Jozef Dolný? Prajem si, aby som bol zdravý, aby som sa teraz uzdravil, aby som strelil dôležité góly pre moje mužstvo, ktoré budú znamenať záchranu v prvej lige, predĺženie kontraktu a užívať si ten futbal ďalej spolu s mojou rodinou, tak ako si to užívame doteraz. Ďakujeme veľmi pekne, že si našiel čas v tomto medzisviatkovom období. Vieme, že zajtra cestuješ do Rumunska, kde ťa čaká sústredenie potom s tvojim klubom. Držíme palce a nech sa ti splnia všetky tvoje predsavzatia v novom roku. Hlavne veľa gólov, aby si bol zdravý. Ďakujem pekne. Ďakujeme ešte raz za to, že si našiel čas. Takisto ďakujem za pozvanie a aj vám, aj vašim poslucháčom prajem všetko dobré do nového roku a hlavne nech sme všetci zdraví, možno lepší, možno určite lepší buďme k sebe a viac pozitívny by som povedal. A my ďakujeme obci Raslavice, že môžeme v týchto priestoroch natáčať tento náš podcast a už sa na vás tešíme pri ďalšej epizóde. Majte sa, do počutia.